Samozrejme, že som za zmeny v Smere. Tešíme sa spoločne z toho, pretože v tejto zásadnej otázke sa úplne zhodujeme. Aby došlo k zmenám, ktoré urobia zo Smeru silnejšiu opozičnú politickú stranu. Svojím odchodom pomôže Smeru stať sa silnejším. A my potrebujeme nových bojovníkov, ale bojovníkov. Pán predseda zároveň povedal, že Smer potrebuje bojovníkov, a nie ľudí, ktorí sa silou, mocou držia svojej funkcie. Ja už nepatrím medzi tých, ktorí majú chuť chodiť v nedeľu v televízii hádať sa tam s niekým. Sám pritom priznáva, že sa mu už bojovať nechce. Ani v diskusiách, ani v parlamente. A aj v tomto s ním úplne plne súhlasíme. Nie teoretikov a slniečkárov. Zásadne nesúhlasia s tým, aby sa Smer v parlamente bratal s fašistami. My tu dnes nahlas hovoríme to, čo si šepkajú všetci naokolo, no nikto to verejne nevysloví. Pán predseda Fico má dnes poslednú možnosť, aby sa vyhol osudu Vladimíra Mečiara či Mikuláša Dzurindu, ktorému sa vždy vehementne bránil. A ak nechce tragicky naplniť ich heslo, stranu som si založil, stranu je zničím, je pre ňoho dnes jedinečná možnosť dať svojim odchodom strane nádej. Toto odo mňa nikdy nečakajte.